Ďakujeme. Teraz už sa nám pripravuje 6C, základná škola Topolová z Nitry. Ich predstavenie má názov Ako môžu peniaze zmeniť svet. No a po nich, dúfajme, už tu bude aj Vranov na Topľov. A 4. B. Sadíte na naše miesto, chcete. Nepohodajte. Dobre, tak chvíľku. Takto mi to lepšie. Čo? Takto mi to lepšie. Tak povedzte, kedy môžeme. Ja nie, pán kolegyňa. Ešte chvíľku. Áno. Tak sa ešte zhlboka nadýchnite, vydýchnite, usmejte sa, aby vám to hneď išlo lepšie, aj to bude lepšie vyzerať. My sa na vás už veľmi tešíme, aj porota. Takže 6C, základná škola Topolová, Nitra, ako môžu peniaze zmeniť svet?
Oci, potrebujem nové šaty. Dáš mi peniaze? Zase peniaze. No, tu máš kartu. Tu mi ani nedávaj, veď na nej nič nie je. Ako? Ani na nej. Veď my sme na vizite. Mara, požičaj mi peniaze. Potrebujem nové topánky. Nepožičiam. Nemala si včera minúť všetko a mala by si aj na dnes. Minuli sa vaše prachy, nemáte už ani puk. Mali ste si i naše hry, keď ste mali hotovosť. Tak dopadne každý človek, čo na budúcnosť nemyslí. Dobre, ja vám teda požičiam, ale mám jednu podmienku. Do tejto banky si budete odkladať na starobu, keď už nebudete vládať pracovať. Časť svojho zárobku dajte tým, čo to potrebujú viac. A ani na zvieratka nezabúdajte. A majte vždy tajnú zásadu v skloničke. Keď toto budete dodržiavať, nič sa vám nemôže stať. Sľubujete, že toto všetko dodržíte? Sľubujeme A ďakujeme ti.